Silvia a Ernest Šarkéziovci. Ahojte, vitajte. Dobrý večer. Tak to ste sa usadili, vieš, nedovidím ani... Boli sme totiž to dohodnutí, že ja si sadnem tam, len že Ernest samozrejme ako... Tu je pohodlnejšie. Chlap si povedal, že on sa potrebuje... Oprieť sa potrebuje, tak, čo? No a keď sme pri tom, on je taký, že taký vedúci? Áno. Nielen v kapele, myslím, tak akože doma? Úplne všade. A neverím. Neverím. Čo? Nie, vôbec, nie. Že nie? Ale je. Je? Je, jasné. No počkaj, no tak keď o tom hovorím, vy sa koľko poznáte? Koľko ste spolu teda? Ježiš, tak to je... No my sme spolu 25 rokov. 25 rokov? Áno. To ste sa zoznámili niekde na konzervatóriu už? Áno. Uhádol som? Na konzervatóriu? Na konzervatóriu. Mali sme 16 rokov. 16. Obidvaja? No, ona je o pol roka staršia. Ozo. Nie, pardon, ja som starší. No tak dobre. Prečo povedala, že som staršia, pretože tvrdí, že vlastne aj keď som o pol roka mladšia, tak som vlastne staršia, pretože ženy starnú rýchlejšie. Nie. Rýchlejšie? Á, tak teraz sa hanbí. Kto to povedal? Toto povedal. Áno. Tak no. To sa hovorí všeobecne. Ale žijú dlhšie, môj zlatý. Vieš, to zase. Takže 16 rokov na konzervatóriu. Na čo ste chodili? Na cimbalasi? Ona bola druháčka, ja som bol tretiak. Tretiak. Ale vtedy sa to tak menilo, v 89. A my sme ešte zostali na predmete ruský jazyk, lebo sme sa neodvážili na angličtinu. Bolo to jednoduchšie, čiže nás dali dva ročníky dokopy. Aby vás bolo toľko. Nebolo toľko záujemcov na ruštinu. No tak to si predstaviť, no. Tak tam ste sa spoznali, ale predtým nie na nástroji niekde. Ale áno, samozrejme, že sme sa registrovali, ale tam sme sa vtedy stretli na tej hodine, ktorá potom odpadla. Mali sme hodinu voľno a išli sme si sadnúť. Ty sa hovorila, že na kolu. Hej, no a potom ďalej, ako to vyzeralo? No a potom sme zistili, že sa bavíme spolu a že už sme tam presedeli 5 hodín a že vlastne máme také podobné rodiny a že vlastne máme podobné záujmy. Áno. No, no tak to je jasné záujmy. No, tak... No. A potom sme sa vlastne stretávali každý deň. Každý deň odtedy? Každý deň. Fakt? Doteraz 25 rokov. Doteraz každý deň. Nejaké také profesionálne hranie? No vlastne Ernest už začal hrať v kapele a ja som vlastne ešte chodila do školy a dostala som ponuku, že teda keď skončím školu, že či by som nenastúpila tiež, tak som sa samozrejme veľmi potešila. Takže potom ste už hrávali spolu? Zase sme hrali spolu. Stále spolu. Presne, vy ste od rána do večera spolu? Áno. Aj ale... od večera do rána. Aj od večera do rána. Áno, no ne. No a prosím ťa ešte, keď už ešte o tej rodine, aby sme to tak uzavreli, tak Vanessa, ako sa má? Céra? Vaneska, super, robí? Super. No, tak zase je na konzervatóriu. Čiže na konzervatóriu? Máme teraz pocit, že cestujeme v čase, pretože vlastne tí profesori zostali všetci úplne rovnakí. Oni sa vôbec nezmenili, to len my žiaci stárneme. Čiže tí, čo učili vás, ešte učia aj ju? Áno. Presne, áno. Chodíme za Vaneskou a vlastne sa cítime, ako by sme boli mladí. No a čo študuje teda? A študuje kontrabas. Kontrabas? Kontrabas, aby toho nebolo málo, že cymbal, violon, šelo, všetko veľké nástroje, tak Vaneska si vybrala kontrabas. A to si fakt sama vybrala, alebo vy ste jej povedali, že... Ponúkli sme jeho, to je pravda. Ponúkli? Bolo také. No, začala na husle, lenže huslistov je strašne veľa. Veľa. Dobrých. Dobrých je veľa huslistov. Kontrabasistov nie je toľko. Toľko nie, a na husle treba strašne veľa cvičiť. No kontrabas nie. No tak o polovicu menej. A toľko isto strúne, nie? Či? No tak to sa hovorí, taký muzikánsky vtip, že huslista zahrá 20 nôt, tak kontrabasista jedno. Áno, no. No a teda kontrabas a ten z kapely kontrabasista už o tom vie, že teda jedného dňa... Čo? Áno. Už tým ráta? Nie. No
a teda keď vy v tých 16 rokoch na tom konzervatóriu a tak, a ona čo teraz ako? Máte nejaké správy, že okrem nástroja teda chodí aj na nejaké voľné hodiny, čo? No tak samozrejme, tak je to čo? Dievča, má, bude mať 16 rokov, čiže no, hovorím, teraz no. Už chodí takisto na tie kávičky, ako my sme chodili kávičky so spolužiakmi. Zatiaľ nie s jedným nejakým, nejakým vyvoleným, nie, s viacerými. To iba tak akože tak chodia naraz všetci, aj si dievčatá, aj chlapci. Či vieš, no, myslíš si, myslíte si, hej, no. No, rodinu sme prebrali, poďme. Aktuálna vec, Carmen v Slovenskom národnom divadle. Momentálne ste aj na turné po Slovensku s tým. Takže porozprávajte nám o tom, ako to vzniklo, čo to je vlastne, kto náhodou nevie. No vlastne je to opera Carmen Georgea Bizetho, ano, ktorú sme prerobili do takého cigánskeho šatu. Aha. Od septembra to hráme celú sezónu v Slovenskom národnom divadle, kde robil choreografiu Lacko Cmorej. Ten sem príde ako ďalší host. Áno, myslím si, že to úplne urobil bravúrne. A musím sa pochváliť, že máme každé predstavenie vypredané a dokonca sa bude pokračovať aj na ďalšiu sezónu v divadle. No, tak to je úžasný úspech. A Carmen je kto? Carmen je Silvia. No jasné. Ale nie som sama. Je tam ešte jedna Carmen. Alternujete sa? To je tá tanečná. Či čo? Nie, to je tá tanečná Carmen. Je tá tanečná Carmen, ktorá vlastne stvárňuje tancom všetko to, čo, o čom my tam vlastne... Čiže vy tam normálne spievame s kapelou ste, hráte tú hudbu, teda vo vašej úprave zrejme. Áno, a ty spievaš tam? Ja spievam, to sú vlastne tiež všetko tie árie z Bizetovej Carmen, ano. Len samozrejme tak po našom. No tak, taký kúsok nechceme troška. Daj taký kúsok, len tak, no. Aby vedeli, o čom. Tak, najznámejšiu. No. Kami behinzar oda, čiriklóro kaj androve živel. Taký kusok. A takto. Je to celé v romštine, to je tiež veľmi zaujímavé. Čiže teraz ste s tým na turné, ale aj po Slovensku? Áno, teraz chystáme ďalších 60 koncertov po Slovensku, áno. Aj v Čechách. A chystáme sa aj na svetové turné. No, a ako ťa to napadlo vlastne, že toto práve? Prečo? No, my sme vlastne celý život sa učili klasickú hudbu, ale zase cigánsku hudbu máme v krvi, v srdciach, od malička sme to počúvali a vždy sme o tom rozmýšľali, ako to všetko sklbiť dohromady. No a potom nás napadlo, že prečo hrať len nejaké skladby od autorov, urobiť niečo väčšie. Mm-hmm. Myslím, že Bizet tam práve zvolil túto tematiku, cigánku, tak myslím, že bola práve, vlastne, že... máme tiež cigánku jednu. No. Ešte dobré, že len jednu. Carmen ako vyšitá. No, a ty, čo tam, ty hráš len nestoľa? Ja hrám. Toreadora, čo, nie? Ne? Nie. Toreadora. To je tam, nie? To je z toho? Je tam, no. Samozrejme. Vidíš to. No a prosím ťa, plány také ďalšie, ja som, že ty aj operu chceš nejak o tebe počul urobiť? No práve som dokončil operu, vlastnú. Vlastnú operu? Vlastnú operu, je to zatiaľ, čo som si to zisťoval, je to prvá cigánska opera na svete. Určite? Určite, tak napísal to cigáň. Áno. Budú to hrať. Budú to hrať cigáni. Á, je tam cigánska tematika. No. Ale do hľadiska normálne môžeme dojsť, nie? Ako, že... Ešte si to rozmyslíš. Ešte si to rozmyslíš. No a cigánska tematika, či o čom to bude tak približne? No, bude to dráma. Áno. A budú tam škaredé veci aj. Škaredé? Kliatby. Také, to no, je jasné. Keď, no, keď sa cigánky naštvú, tak vedia byť veľmi zle. Hej. No, o čom hovorí. Úplne sa viem, o čom hovorí. Doma pozíčuješ niečo také? Nie, ja nie. Je? Ja nie. Ale niektorí, áno, no. Niektorí majú to tak? Áno, áno. Skapeli kolegovia? Nie, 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 nie. Ani oni. Čiže to dobré, že nemajú všetci, áno, ale počuli sme o tom. Počuli ste o tom, áno. No a čiže aký je dej, taký len v krátkosti? No tak zhruba jedná sa o cigánsku kapelu, kde hrá syn, mama a cigánka, ktorú slúbili rodičia cigáňovi. Áno. No lenže on sa zalúbi do bielej. No už to začne. Ja tam. A rodičia sú proti? Rodičia sú proti. Teda tá mama zrejme, tá najviac. Áno, tá, samozrejme. Čarodejnica. Lebo sa rodiny dohodli. Lebo sa dohodli už, áno. No a on vlastne unesie tú bielú. Čo je spraví? Dieťa. Dieťa.
Áno. No, a ona ho prekliala, prestane sa mu dariť, zabudne hrať, no, nemá kšefty, nemá nič. Takto. No. A čo je horšie pre hudobníka, že nemá kšefty. Nemá kšefty, no. A to by, keď sa to teda podarí, tak držíme palce, tak by to malo kedy byť a kde a ako teda? No ja dúfam, že po tej Carmen, po tej sezóne 2016-17 by sme mohli by sme to tu uviesť. No tak držíme palce, nech sa to podarí. Ďakujem. No, no tak, čo ešte máte nové? Na dovolenky sa nechystáte nejaké? Vy chodíte vôbec, keď hráte od rána do večera? Ale boli sme minulý týždeň v Tatrách na jeden deň. Na jeden deň? Pri našej smole, samozrejme. A nebol sneh. Nebol sneh. Chýrovať. Zaližuješ? Nie. Nie. Bože král. Pozerám sa. Pozeráš sa. A dýcham čerstvý vzduch. Na čo je tebe sneh, prosím? Ty zaližuješ? Nelyžujem. Čiže zadýcháš vzduch, len pozeráš sa. Čiže len dýcham a pozerám sa, ako ostatní krásne športujú. Prosím ťa pekne, ale my keď sme ešte voľakedy, keď ste boli u mňa v talkshow, tam sme sa rozprávali o tých tvojich dietách, prosím ťa, to ťa ešte trápi, alebo už... Trápi ma to, keď idem po schodoch a takto. A ináč ma to netrápi, lebo... No akože... Nechodí po schodoch? Nie. Nie, teda nie. A musím, lebo však mám poschodový dom. Ale ani to nemusí, pretože na to máme Vanesku. Áno. Vaneska, chod zobrať to, Vaneska to nesmú do leto. Na kuchyňu máš na prízemí. No, áno. No, tak potom, čo by si šiel hore, na čo? Čak áno, Vaneska, no. A keď som hore, tak Vaneska mi donesie. Donesie z dola zase, ale. No. A čo tie deti teda? No tak raz za čas si poviem, že by bolo dobré schudnúť. Aj schudnem. Aha. Ale v zápäti to priberiem, takže... Na druhý deň niečo. Áno, tak si pozrám. No nie, tak minule som schudol... Koľko si schudol? Ja viem, ale... 50 kg som schudol. 50 kg, no preto sa to ja pýtam. Pred 3 rokmi. 50 kg. Áno. A pred 2 rokmi som ich pribral. Naspäť. 50 naspäť. No, celých 50, nie, no, možno 35. Áno? Mhm. Ale keď jedlo, to je také... Také dobré. Čo? A varí? Varí domáči? Varí, však vidíte, nie? Ale ja viem, že vy máte také, že sa stretávate aj celá kapela, aj s rodinami. Je to tak stále? Áno, preto sú tie diety strašne ťažké, pretože my aj keď si doma povieme, že tak budeme teraz tak zdravšie, Ernest, že budeme, dáme si zeleninky, šalátiky a tak. No a potom sa stretneme s celou kapelou, no a tak... To koľko sa vás tak stretne? No tak nás je aj 30 bežne. Bežne, no. Hej? No? Aj chodívate niekde takto spolu? Všade. Okrem koncertov, fakt? Všade, naozaj. V lete sme úplne celá tlupa, vždy sedíme niekde v nejakej, na nejakej terase a vyzeráme, že prišiel nejaký zájazd. Áno. Si myslel, že ten stočlenný cigánsky orchester došiel, vieš? No, minule sme s nimi hrali, tak nás bolo 200.